Mina. Zabij ma. Ah! No počkaj, sme tu. Počkaj, čo mám? Ježiš, ten je... Počkaj. Počkaj, poď sem. Pozri, takto to vyzerá normálne. Hej. A keď som tu, tak vidíš ho tiež zakrvaveného? Nie. Ježiš, ja ho tu vidím od krvi, lebo... Aha, počkaj. Aha, vidím. On nech stoj... počkaj, stoj. No. Taký červený. Tady to... Čo sa kurva sa zvuk? Following enemy holding back. What in the fuck is this? Idem tam. Kok. Idem tam. Kok. Bye bye. Okay. Bye. Leď preč. Choď. Máme dve veci. No. Wow. Ja sa nebojím tých psov. To dáme do kastíne. Pozor, to bude potom veľmi. Ja som dostala správu, že idem do sprchy ožehliť si hlavu. Máme flášky tu. What the... Prečo? Počkaj, ja som len tak začal emotovať. Ja som len videla, jak ty proste banguješ toho plešaka. Boost mám taký mod, že insane môžeš byť, keď si dlho v tme. Ježiši, mňa to tak vystrašilo. Ja som nevedel, že idete za mnou. Ja nič nevidím. Počkaj, tam je Wizard gitár. Mina. Malá blondína. Locked. Ty, ježiš, je to skinhead! Skinwalker! Kamo, nerobí. Počkaj, ja si musím zavrieť okno, stráž ma. A čo sa Nič tam není. Čo si povedal? Poď za mnou. Tam je, tam stojí! Myslím, že... Oh my god, ten drop sound je best. Som plakol. No, nechceme ísť preč, lebo tak trochu hento tu s nami behá. Čo? Kom maar heugen. Prosím je! Kom maar heugen, Robert. Fuj! Kom maar heugen. Ja, tyka, berte moje veci, prosím, deti. Tak ne, tak všetci skapujeme. Že sa ho banguje. Rohy na tej veci. Dobre. Tak to je v ríci. Mali sme dobré veci. Wow. Čo sa stalo s mojim smokom? Zase tu je Foggy. Foggy jak moja duša. Fog jak moja budúcnosť. Neznášam, keď je ticho. Ops. Ešte tam je cesta. Máš? Rovina. Máš?
stratili sme Mela. Ináč Melo spadol a vieš, čo bolo najlepšie? Bola vidno iba tá cesta toho smoku z jeho cigarety, jak spadol. Prečo chodíš jak Lego postavička? Už. Danke. To je tvoje, nechaj si to. Oh lord. Podari ti. Cookie? Cookie! Jebe. Ja že ich nepýtam. Vieš, jak na mňa zareval. Kokos, toto čo je? On si musí dať dole tú konskú hlavu, lebo ja nevidím cez neho nič a nemôžem spektatovať riadne. Toto skončí zle. Už sa stalo. Ten debil. Ty kokos. Idem preč. Neviem, kde je síce. On má zlatú tiahlu. Idem preč. Čo by tam? Prečo počujem Mela? Však s kým veľké? To je mimik. Prosím. Prosím. On možno hovorí vlastne jak ty. Schýzuč. Tam je vzadu. Kde? Tam je... Niečo tam ide za ním. Už ja ide k tomu. Ma tam vyvalilo. Ja som stratený. A tam je... Ipík? Jupík. Ja som počul Počkaj. mančovanie Mela. Tam bol Mel, tam si bol ty? Fuck, I'm Si bol scared. očúc. Počkaj, tak ticho. Niečo vybehne, tak sa pozerám. You are the only one alive? No fucking shit, you stupid ass. Crash. O, Počujem kroky. Nešlo to. wow. Počkaj, a čo povedal ten môj mimik? Neviem. Začal mančovať a potom, že hej. Ktorý monštrum z Lethal Company by ste smešný? Čo asi... Počkaj. Mám nejakých kandidátov? Mám, čakaj. Fuj. Tu je tma jak píš. Ja by som smešila Epiho. To bol môj prvý guess, lebo hovorím si, že má také... Ale potom ma napadol červ, lebo je long, chápeš? Long a ne, vieš, taká tube. Ja chcem toho čierneho typka. No a potom tretí ma napadol akože ten slime. Ale ja chcem toho čierneho typka, čo ma tam obťažoval v minulom diele. Fúha, ja že mu to chceš vrátiť, akože že sa mu chceš pomstiť. Hele. Sklad. Oj! Hygro... Počkaj, to sa volá Hygrodere? Čakaj, ja chcem zapnúť poistky. Ne! Slime. Ajajaj, kamo. Počkaj, zapni poistky. Ja ti ho dám na bok. Daj všetko na jednu alebo na druhú stranu. Môžem sekať. Je tu jípik? Neviem. Kamože tu jípik. Čo za dvere sa otvorili? Uhni. Uhni, skúsim ja. Skús druhú stranu. No. Dobre. Čakaj, toto zoberiem. A mimochodom mám pocit taký, že sa ešte otvorili dvere niekde. Ja neviem, že či akože... Oh, slime. Je tu aj jípik. Dobre, ja mám plný inventár, mohli by sme celkom akože skúsiť ísť preč, kde si? To si počula však. Čo? Romina, je tu mimik. Mel, a to je ten instant intimacy. Počkaj. Tu akože čo s tým slimeom robíme, Darči? Romina, poď. Ideme skúsiť nájsť východ. Oj! No. Fire exit. Skúsime fire exit. Mám? Jetpack? No, 3. Čo je Geiger counter? Ja mám vždy error occurred.
neviem povedať. Počkaj. Ale majú prísť veci, takže čakajte na veci. No, že som ešte stále nedokončil, že aký creature by som snažil. A tretie, slime. Chápeš, slime. Prečo si chytáme česty? No ale moja finálna odpoveď je... Je? že by som poriadne Čo prosím? Že poriadne by som asi... Yippieho. Nie, slima. Yippieho by som prehla. Podľa mňa on by proste impikoval. Guys, kto tu tak dupe? Ja. No, ty taký dupa To nemáš. bolo niečo iné. Najlepšie by bolo, keby Skywalker proste povedal, že zoserem sa. Ticho. What the fuck? Dáme pávuk ináč. Počul som niekoho niečo povedať. Dáme pávuk. A niečo ďalšie. Dupot! To je až tam. To je A hore. počul som Skinwalkera nejakého. To je hore. A prečo tady to Yippie ináč? No hej. Počujete to? Počujete to? Ja som počul niekoho za niečo povedať. Drž piču. Asi. Ja asi. Seba, nie? Ty si to. Ja som to. Prestaň. A tuto dole povedal. Kto tu tupe? Nero, ty sa bericín. A vy počujete tie dupoty však? Romina teraz niečo povedala. Ja čakám, kým moji slovo. Ja som povedal, že Nero. Buďme teraz ticho, skúsme byť teda ticho, než nehovoriť. Bol pufer? Čo to kto chce? Pufer. Pufer. Ten smrtný ukradol vec. On je cute, a ty proste čmajzol vec. Sme tu. Ticho. Kde ste? Kamo. A teraz ticho vonku. Št. Fuj, zas ten glitch. Rovne povedal jíp. Kamo, bež. Vidíš, už sme tu. Ha, to je kasino. Oh shit. You Normálne- get 6 big booms. Jak mohol skapať? Drž už pec. Že sme bližšie. Fuck off. No nič. Mám to vyskúšať? No skús. Super, že 0. 100! Počkaj. Stovka, yes! Vyhral som 100. Midnight teleporter, inverse teleporter, 3 jetpacky, 3 pro flash. Oh, ste jak muchy. Ešte tu bude viacej akčnejšie. Oh, you are the only one alive. Kde sme? Ja neviem. Brutálne
Čau. To jak znelo, jak by Mel zakričal na hlas, ty kokos. Ale ináč. To keď mám nahraté, tak to sa poserem. Už aspoň viem, že vychádza z venty. Neviem, kde sme. Tam je. No bro, no bro. Yes, bro. My sme dokončení. Víš, že by na to chcela akčné, tak má to akčné. Ja som za to akčná. Pozor, ja som spoko. To čo je za zvuk? Úprimne by sa hodil, že fire exit. To svetlo je hnusné, bro. Ty kokos, ono to vyrazí dvere. Damn. Kuky, on vyvalil dvere. Čo robím? Pražiku. Bye. Žije. Ja som tu, Kde si? na jetpacku. Tu máš, ale ja odchádzam. To dopadlo komedicky. Kde sme? Ježiš, to je forest. Ja aj na tej... Tomáša už neuvidíme. Dobre, Kde to ne? máš? On velice akcentoval. To je. O, čo robím? Prestaň. Okej, to je 30 slepá. jaskýň. To čo je? Ty kokos! Moje! Nie! Kitty! Tomáš sa poserie. Mňau! Bereme. Áno. Bereme. Jak mám výsť? To je Počkej. Je tam jetpack? Asi Tomáš tam pristal. Kde si? Ja tu som. S tou mačkou. Kde si? Cigaretka na dvoťahy, poďme. Zatvor dvere. Jej, Kitty, kúkaj. Joink. Si proste šmajzel, what the fuck. Rovina. One priadie. Strašne. To vyzerá, že je strašne agresívne hladká. Ukáž, jak to vyzerá. Sorry. Skúsi pohľadkať, Čo je zláca? jak to vyzerá. Ja vám pošlom, že jak som skápal. Ty sa strašne hodíš na začiatku. Proste otočíš za chrbát. Čo? Emultujem. Too big file. No, Kámo, chudera. Počkaj. Mám ju v ruke. Ježiš, ja mám v ruke. To je raz. Počkaj, to je close file. Počkaj. To je hrozné. Počkaj. Mel. Pizza. Bože, kámo. Robina, prečo držíš tú mačku tak?
Počkaj, Romina, daj mi mačku, požič mi. Nie!